Takže vážení diváci, vážené dámy, vážení páni, vítame vás pri Multipsychu Split Second, ako som sľúbil, tak som dodržal, som tu ja spolu s... Vajkom, nazdar všetci. Presne s Vajkom, ako som sľúbil, dodržali sme. Vajka som lámal, prelamával, dolamával, to čo vidíte, skelet, to je Majko Vajko, tu sa volá trošku inač. Lámal som ho, prelamával k tomu, aby túto hru hral, pravda Majko? Tak, tak. Majko má k tejto hre... Je to konina. K tejto... Trochu averziu, ale ináč pohoda, niečo som vyhodil do ľuftu. Moc som si nepomohol. Nabúral si aj ty, čo? Nenabúral síce, ale... Ale... Vidím, že driftuješ tak ako, asi ako ja, že berem všetko, čo je v dosahu. No, trošku. Čož poteší. To bola mrdá. To bol ja? Tak, chytaj. Ty si bol tiež, ty čo? Jaký buzeran mi v ceste stal. Hajzel, koľký si? No teraz už štvrtý. Hej, dobre, tak to ma teší, že si za mňa máš. Ale predo mňou je nejaký dochľak, musím odobehnúť. Vieš čo? Ja to iba poviem. Čo? No... Fú, jaký si výbušný. To si bol ty? Čo? No? Hej? No, na to, že tam Majino tú hru že moc hrať nechcel, tak mu to celkom láme ma tu s ňou. Ze všetkým, aj s tým, čo sa nedá. Kde to vybuchne? Kde to vybuchne? Kde to vybuchne? Tu! Nie? Tu? Zadial to. Čo si vravol, Majko? Nič, nič, že to taký debil mi tu zavádza. Jo, debil? Ja som opreskal so stenu. Ty si sa opreskal so stenu? Počkaj, ja debila sejmem. Ne, to ma predbehol ten debil nejaký. Niekto mi hodil za hlav, za ryťov ma niekto od... Palkoval, to budeš ty. No jasné, že za mňou majinovali. Takže som rád, že som ho prehovoril, dúfam, že aj vy. Vážení diváci, vážení milí sledovači. Teraz ma niečo obieha, je to čierne. To som není ja. Ísť do Prahy, ty King. Ty si za mňou, v čo stále? Hej, hej. Pici, pici, mám ťa. Či? Nemám ho, jaký potvorak. Ty koko, za druhý do mňa vpadil, dobre no. Prežil si to? Kokos, ale vás ide predo mňa. Kam sa všetci ženiete? Prečo, auto. To si asi ty spravil, čo? Nie. Nie, nie, nie. Nie. Poď sem, autko, chcem niečo. Poď sem. Ja sa vysekám. Fuck, osmi. No tak, toto asi nevyhrám. Zatiaľ to vyzerá dosť beznadejne. Chodo chuja! Pako, koľký si? Ja, tretí. Super. Poteším. Aktualizácia stavu druhý. Tu je auto, že by jeden reval. Šrot jak svinia. Ja jazdím s rýchlejšími a takéto šroty tu musím používať. Tele, nič nebude, nič nebude, nebude, nebude. Nič nebude. Kokos, jak driftuje, aj keď nemusí. Fú, to poteší. Jeje, niekto mi tu hodil nejakú blbosť, super. Čo je kolo? Tyjo. Si tam? No. Čau. Buračka. Si za mňa, včo? Hej. Som to trošku zmenil. Čimol som si. Hej, dobre, tak odpočuj. Dobre. Išiel si doprava, čo? Hej. Tak jo. Povedz to raz krátka je lepšie. Asi tá vpravo, čo? Vpravo lepšie sa vychádza z nej. Dobre. Jaká pecka, skoro som tam hubu nechal, ty kokos. Fú, tak to aby som šľaponul do plynu, teda do pedálov. Kokso. Lebo ináč bude mať problém. Jednoznačný. Jej, driftik do steny. Driftik do steny je dobrý. Ty kokos, niekto je pred nami. Jej, hajzel. Hajzlik. Kam ideš? Stoj! Wait for nás. Wait for nás. Tak to bolo dobre, wait for nás, nič ho. Tak, to stal ty, že? Hej, hej. Dobre, dobre. Wait to for... Wait for nás, hej? Ty si za mňov, ja som prvý, tak to je pozitívna správa. Tretí som. Tretí si už, tak to som na tom ešte lepšie. Možno, že to aj vyhrám, počúvaj ma. Možno, že? Možno, že? Obrúcim sa o steny. Áno, budem prvý? Nebudem prvý. Kokos, nejaký hajzel ma tesne pred sebou predbehol.
Aha. Predbehol ťa? Nie, som prvý, som prvý, som prvý. Yes! Som presne za tebou. Dobre. Fú. Dobre, dobre, to bolo šialené. Čo, Majino? Až také zlé, či? Čo, Marina? Majino má nejaké dneska. Prečo som 98, 97? Ja prečo si to hral, aha. Však ty si o jedno lepšie ako ja. Však som to mal 98 a ty 97. No? Ha? A? Ja počk... A jak je to možné? A stále ten istý? A? Či dám iné kolo radšej? Počkaj, daj iné kolo. Na chvíľočku. Tak Majino vyberá nejakú trať. Uvidíme, čo vyberie. Expressway. Expressway, no daj. A poďme na to. 5, 4, 3, 2, 1, štart, rules. Celkom to vybuchuje. Majinovi sa to možno že aj zapáči. Pri troche šťastia. To bolo tesné, ty za mňou tuším druhý si bol, či tretí? Druhý. Druhý, druhý, tak sme dobrí. Sme. Keby si chytil aj ti tú bombu, čo som hodil, tak by som bol prvý. No, ja som sa schoval. No. Trošička. Split second rules. V zlomku sekundy sa tu dokážu stať také veci, že to ani skelet o tom nesníval. Jak ma predbehol, nusak, poď sem. Ti dám. Čo mi dáš? Ti dám, keď vyrastieš, poď sem. Všetci mi zdrhajú, a to mám pritom rovnaké auto ako ty. No. No? Niekde je zrada. Niekde je zrada. Niekde je zrada. Nebyte ma všetci zostávať. Jak ťa všetci ťapajú. Chodte to, Riti. Ako ti dávajú klapky, ty vole, dobre. Môže byť, môže byť. Ej, kokso, to si dal. Tu máš. Či? No tak trošku. Ty kokso, toto tu je pestre. Aaaa, driftík, poď. Driftík, no, poď. Ej, to bol jaký... Jaký zmek. Nejaký zmek je predo mňa. No tak, ešte ťukni do kukus. Mňa, čo by nie. Fú, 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 chytaj! Hodilo ťa dobre zakrutý, že? Počkaj. Kokso, to ma tu inače si to... Mr... Čapajú, čiapajú medzi oči, neviem. Hľadaj. Kto nájde, vyhráva. Wow. Aha, tam je, že vidím. Hej, dobre vedieť. Mám ťa! Dostal som ťa! to poteší, toto je jednoznačne. Sú tretí. Kde sú tí prví dvaja exotí? Ja chcem exotoch. Chlapi, poďte sem. A ty? Čo, kde ja? Ja tretí, ty koľky? Piatý som, bravo. Je piatý, ty si piatý, pardon, ja som neslýchal, neslýchal som. Ignoruješ, kokos, jak ma tu všetci mlatia, ty vole. Joškovi v oči, to čo som otvoril, skoro som si do toho aj nos vrazil. Chlapi, no tak, veď tak, stop! Vidím prvého pred sebou, teba ani nie vidieť. No ja som si vzadu. Čo, osmi? Šiesty, piaty. Á, dobre, dobre, stúpaš, stúpaš, to ma teší, šľapni na to, plyňar. Kokos, to moje oranžové auto je síce farba pekná, ale to zrýchlenie, fú. Však to, a ja už ťa vidím. A ja teba furt nie. Či? No nevidím ťa. Jej, aký výbuch! Fú, kto kto? Jaká kreškovka! Hajzli! No super. Tak to teda, hej? No tak ty predo mňou a ja za tebou hlboko. Ježkovi voči, to kto? Vyvádzaš? To bol jaký oni. To ty? Nie. Nejaký Samson. Nejaký kreškovku som hodil, ty kokso, kde si? Ja som štvrtý. Tak to si už zase lepší budeš ako v tomto kole. Určite, lebo kokos ja 7. miesto. Jej. Nával, kde si? Čo si? No, nie som. Čo točíš jak retard, božinka, toto zatočíš aj keď nechceš. Takto. Pici, pici, zdechni niekto. Nikto nič? Koľky si do Prahy? Tretí stále, ty môžem ich dobehnúť. Ty si jaký ujo. Kokso, mne to tu ide úplne zle. Kokles, vážený a milý, vidíte, ako mi to ide mizerne teraz. Osmi som bol dokonca, siedmi som. Žiadna zbraň po ruke, dobre vedieť. Debil. Tak, aj dvakrát. Koňo, koňo. Ty kokos, jedného obehneš a druhý te prebehne zase. Zdochnite niekto, no tak.
niekto mi hodil taký kamión do ksichtu, že som skoro z toho nestihol vyriešiť ani nič. Čo si ty, koľky zas? Tretí stále. Kokso, ty si iný. Jedno zničíš a druhý to predbehne. Ty si frajer, no proste, toto ti ide lepšie. Ja furt dostávam od všetkých okolo seba také rány, šupy, dela, že... Keby teba tak killovali, tak tiež nie si tretí. Kokso. No, pridaj. Takto som fakt úspešne. Koňo, koľky si? Tretí stále. A nemám žiadnu zbraň na bytu, tak. Tak aj skončíš tretie, ja za tebou, no. Ja tiež štvrtý zase za tebou valím. To je v Prahe toto. Tak Majino to zvládol teraz lepšie ako ja, ale ani jeden z nás není prvý, to sú strašne šrotové auta, ty kokos, tie toka zaklady. Fú, nemáš tam rýchlejšie? Nemám. Ty kokso, dračice, poďte medzi nás. Jako ste vzali 6. a 99. čo je za blbosť? Vydaš chvíľu. Majino sa na chvíľku odmlčal. Išiel niečo vybavovať, neviem si čo. Takže počkáme, kým vybere nejaký, dáme si nejaký iný mod, by som povedal. Vypadne. Vypadne. Vypadne.